Tento program obsahuje audiokomentár. Je nádherné môcť byť samou sebou, ale rovnako aj byť niekým iným. Môcť myslieť, túžiť, cítiť a konať za svoje postavy, vdýchnuť im svoj osobitý, jedinečný životný pocit a vedieť ho odovzdávať aj ľuďom v hľadisku. Milujem svoju prácu. Okamihy, keď herec stojí na doskách, ktoré vraj znamenajú svet, a zrazu cíti, že tam dole bijú srdcia vedno s ním. Že ľudia cítia ako on. Rovnaké slzy, úsmevy, vášne. Mať pocit tohto zázemia, uvedomovať si ho vždy, prosím, lebo to je ono krásne a nezameniteľné, čo zostáva hercovi, čo ho znovu a znovu povzbudzuje v jeho práci. Začíname, prosím. Za našich čias, ako ste počuli, ani muž neprehral a žena jednako zvíťazila. Milovali sme ženy ako praví rytieri, dvorili sme im a zbožňovali ich, lebo sme ich pokladali za najvzácnejšie bytosti a ženy také naozaj sú, milí vojniceu. Čo je? Nudím sa. Dohráme to. Hrám Anu Vojnicevovú z Čechovho Platonova. Zatiaľ posledná z radu hrdiniek, ktoré som mohla vytvoriť v hrách tohto veľkého dramatika. Čechov je moja dávna divadelná láska a stretnutie s ním je preto pre mňa vždy sviatkom, darom. Jeho hľadanie skutočného ľudského šťastia, plné rozporov a mučivého nepokoja, dáva stále aktuálne podnety k zamysleniu sa nad sebou samým i nad ľuďmi, ktorí žijú okolo nás. A zároveň pre mňa, pre herečku, je Čechov aj zdrojom nádherných ženských postav, na ktoré nie je inak svetová dramatika taká bohatá. Nože, ja som mala tak trocha i šťastie. Veď okrem Čajky, ktorú som realizovala iba v rozhlase, bola som Sárou v jeho Ivanovovi, Raňevskou vo Višňovom sade, kedysi dávno ešte v Martine, Natašou v Troch sestrách a teraz i Annou Vojnicevovou. S tým stavične hlavne.
I priateľov sme mali. Za našich čias priateľstvo nebolo také povrchné, také jalové. Scházali sme sa v krúžkoch, v spolkoch. A nikto neváhal za priateľa hoci do ohňa skočiť. V dnešných drsných časoch máme na to požiarníkov, aby za priateľmi skákali do ohňa. To nebolo vtipné, Nikolaj. Skutočne mávam niekedy pocit, že nám akosi chýba to, čo bolo typické pre roky mojich divadelných začiatkov. Stály vzájomne sa inšpirujúci styk medzi umelcami rôznych oblastí. U mne je predsa len jedno. A nie je vôbec dobré, keď si ho ešte aj my škatulkujeme. Napríklad taká Marina. Pre mňa je nezabudnutelnou nielen preto, že bola prvou veľkou postavou, ktorú som vytvorila v súbore činohry Slovenského národného divadla, ale aj preto, že sa okolo nej v roku 1948 zišli umelci zdanlivo majúci iba málo spoločné s divadlom. Skončíme to. A aká to bola inscenácia? Režisér Budský si k spolupráci na výprave pozval výtvarníkov Jana Mudrocha, Desidera Milího. Na texte sa podielali Alexander Matuška a hudba bola dielom Andreja Očenáša. Tak podľa vás je žena najvzácnejšia bytosť? Veru najvzácnejšia. Ste veľký ctiteľ žien? Áno, ženy mám rád, ba skláňam sa pred nimi, vážená, lebo majú vlastne skoro všetko, čo milujem, aj srdce, aj... No, vy sa im koríte. Ale či sú oni hodné vášho zbožňovania? Veru sú. Už to, že poznám vás, ma o tom plne presvieča. Romantik. No a čo? Romantizmus nie na zahodenie, nie? Prepáčte, vy ste romantizmus odstránili. V poriadku. Obávam sa však, že ste tým zároveň vylúčili zo svojho života aj čosi iné. Áno. Nikolaj, položte tie husle. Romantizmus. Prvé roky na scéne Slovenského národného divadla boli pre mňa predovšetkým v jeho znamení. A neprekročila som z neho skutočne nič podstatné. Hrala som v klasike našej svetovej v hrách súčasných autorov zo socialistických krajín i zo západu. Ale aj napriek tomu, že boli v základe lyrické, romantické, poskytovali mi ako herečke dosť priestoru k ďalšiemu zdokonalovaniu toho, čo som v sebe niesla a čo asi nepresne zvykneme nazývať talentom, nadaním. Na tieto roky skutočne môžem spomínať iba s vďakou. Boli sme mladí, hrali sme veľa a krásne úlohy. Sotva som o niektorej z nich začala snívať, už som ju onedlho aj hrala. V prvých rokoch môjho účinkovania sme ešte hrávali spolu s operou a baletom v starej budove Slovenského národného divadla. Nové obdobie sa začalo pre činoherný súbor v roku 1954, keď sme tento náš dnešný stánok dostali. Vkročili sme doň slávnostne hviezdoslavovou tragédiou Herodes a Herodias. Práv, živ buď, ľudský izraelský kráľ! O, ďakujem. Ja som v nej bola princeznou Salome. Titulné postavy vytvorili nezabudnutelní národní umelci Hana Meličková a Andrej Bagár. Manna! To, že chceš? Víš? To môj kráľ. To bola pre mňa podsta, ktorú si dodnes cením ako jednu z najvyšších. Abo jazyček sa ti podkol? Pošuškaj mi ešte raz. Prechod od postav prevážne lirických a romantických som mala našťastie pomerne plynulý. Dostávala som stále dosť príležitostí a osobne som sa s faktom, že pre mňa začína iná etapa života, tiež vyrovnala. Ako inak než z láskou by som mohla spomínať na tieto postavy,
ktoré boli skutočne plnokrvnými ženami. So všetkými radosťami, smútkami, ktoré vedeli vsadiť do svojho zápasu o dôstojnejší a plnší život. Celé svoje ja. Ja bym radšej len miešať. Ako by som mohla napríklad zabudnúť na prekrásnu príležitosť, ktorú mi poskytli aj v televízii dve jednoaktovky Žána Koktoa, Ľudský hlas a Krásny lahostajný. Večerala som u Marty. Skvele. Hovorím skvele. Teraz? Byť dve hodiny sama na scéne, čo viac si môže herečka žena. A hoci každý ten večer bol pre mňa vždy na novo zápasom o získanie si publika, bol to zápas nad iné nádherný. Haló? Haló? A tak to? Teraz ma už počuješ? Hovorím predsa veľmi hlasno. A ja ťa zas počujem, ako by si bol tu vedľa mňa v izbe. Haló? Haló? No s Bohom, teraz ťa zase ja nepočujem ani ma. Áno, ale si veľmi, veľmi ďaleko. Sergej, odiďme odtiaľto. Čo prosím? Odtiaľto? Áno. Dobre, ale prečo? Lebo chcem, hoci do cudziny pôjdeme. Dobre, ale prečo sa? Ty sľúbiš, že sa nebudeš vypytovať. Prepáč. Zajtra odídeme. Ak si to nerozmyslíš. Keď oni za nič nebudú. To nie je mladý spoločník, porozprávaj sa s ním a smutok ti pominie, ani nezbadáš. Aj s mamou. Ja ich mám rád. Keď sa s nimi lepšie zoznámiš, tak aj ty si ich obľúbiš. Sergej! Áno, mama? Poď, pripravíme ohňostroj! Takže, ak si to nerozmyslíš, zajtra odíde. Áno, mama? Mama? Tam to som nemožil. Mám akúsi čudnú náladu. Všetko sa mi dnes ako si páči. Utrú ste konečne aj vy niečo Platónov. A čo by to malo byť? Porozprávajte mi niečo celkom nové. Zaujímavé. Som do vás zalúbenejšia ako inokedy. Povedzte, my dvaja sme priatelia. Hádame, čo si viac. Teda dobrý priatelia. A čo ten výsluch? Sme priatelia, sme priatelia. Ani stará dievka. Dobre sme teda priatelia. A viete, veľa vážení, že od priateľstva medzi mužom a ženou k láske je iba krôčik? A na čo mi to hovoríte? My dvaja neprídeme do pekla, aj keby sme vykročili míľovými krokmi. Láska, peklo. Na moju dušu to je prirovnanie. Dobre, že ťa nepočuje tvoja žena. Oh, pardon. Týkala som vám. Celkom nedojak, Mišel. Ale prečo by sme nemohli dospieť až tak? My sme tiež iba obyčajní smrteľníci. A láska je úžasná vec. Na čo sa pije? Alebo ducha plne žartujete, alebo chcete niekam dospieť? Musím sa s vami otvorene porozprávať, nevyhnutne, monšer. Mal by som začať radšej ja. Nie, vy vždy začínate od Adama. Budem stručný. Chcem vám povedať len jedno. Na čo to bude dobré? Čestné slovo, pani Anna, nestojí to za to. Herectvo je práca kolektívna a hercové túžby sa naplňajú iba v ňom. Preto som vždy kládla a stále kladiem dôraz na to, s kým hrám, kto je mojim partnerom. Ale predovšetkým je pre mňa rozhodujúca osobnosť režiséra. A ak mám spomenúť meno jedného z nich, potom to musí rozhodne byť
národný umelec Jozef Budský. Mala som to šťastie, že som s ním pracovala na mnohých veciach. A vždy rada a s istotou, že náš spoločný zápas nad textom bude vedený úsilím ísť opäť ďalej a vyššie ako doposiaľ. Herectvo Márie Kráľovičovej vyrástlo z počiatku z akejsi zmesi naivity a spontánnosti, vášnivého nadšenia, ktoré vydáva všetko, čo predtým v živote herečka nasala. Bola to akási nevedomá forma, založená skôr na intuícii, skôr tušením ako zámerom. Ale postupne, vari už po Schillerových zbojníkoch a najmä po Šolovej Johanke Zarku, vzniklo uvedomelé moderné herectvo, ktorého tvar vyplýval z dobre prečítaného textu, no zároveň ako výsledok osobných i umeleckých skúseností. To ľudové, to írečité, ak sa tu smie to slovo použiť, to slovenské folklórne, kde si stále presvitalo a dodávalo jej herectvu pečať slovenskosti a pôvodnosti. Ale v jej kreáciách už bol aj svet, výsledky svetového divadla, výsledky kontinuálneho vývinu moderného divadla. Bolo to vidno na smelosti jej gesta, na ostrosti a presnosti jej mimiky, ale aj na opravdivosti jej úžasu ako v irkutskej histórii, tak i teraz na nevydanej odvážnosti jej prejavu v Platonovovi. Pripravte sa do druhej časti tretieho dejstva, pani Vojnicevová, pán Platonov. Prosím, do tretieho dejstva, pani Vojnicevová, pán Platonov. Nikoho na svete neľúbim tak ako teba. Ani ty neľúbiš nejakú inú ženu ako mňa. Dajme si navzájom iba lásku. A o to ostatné, čo ťa trápi, nech sa starajú iní. Vezmime si z toho celého iba lásku. Si krásna. No ja ti neprinesem šťastie, pochodíš ako všetky ženy, ktoré odo mňa niečo očakávali. Urobím ťa nešťastnú. Ako si o sebe namýšľaš, Don Juan. Mari si taký hrozný. Ja som vedel, že dnes tomu dôjde. Keby som bol čestný človek, neostal by som tu ani chvíľu. Tiše. Odožeň od seba tieto myšlienky. Amba. Prišla za tebou žena, ty sa tváriš ako svetuškár. No ak chceš, môžem odísť. Chceš? Odídem a všetko bude ako dosiaľ, dobre? Ach, ty trúlko, chyť ma z palma, ako cigaretu rozdrv na prach, no tak, zmuž sa, jo, aký si smieš. A či mám na teba právo, vari si mi súdená, chod si k inému, moja drahá, nájdi si takého, čo si ťa zaslúži. Prečo melieš jedno a to isté dookola? Prišla za tebou žena, ktorá ťa miluje, ktorú máš aj ty rád. Chvíľa je priaznivá, všetci spia. 10 krokov od ťa tu v mojej izbe je čistá postiel, môže byť niečo jednoduchšie na to tak? Oh. Nie. A nie som súci na nezáväzne dobrodružstva. A už vôbec. Nemienim byť niekomu hračkou. Veď ma ľúbiš. Aj si ma vážiš. Prečo sa ku mne takto správaš a zbytočne ma urážaš? Na čo tie všetky čo, ak? Ja milujem. Povedala som ti to. Ty to veľmi dobre vieš, že ťa milujem. Čo ešte chceš? Pokoja sa mi žiada, Platónov pokoja. Po ničom inom tak netúžim, ako na zabudnutie. Ty nevieš, aký ja mám ťažký život. Ale ja chcem žiť. Žiť. Pri mne ten svoj pokoj nenájdeš. Prečo meníš jedno a to isté dookola? Ži a ži. Všetko žije.
Všetko sa hýbe. Život okolo nás hýri. Žijme teda aj my. Zajtra budeme riešiť všetky problémy, ale dnes tejto noci treba nám žiť, Miše. Ako som sa dala pre tebou uniesť. Ja lietam vo vlákoch a on robí drahoty. Počúvaj, ako čestný človek, ti vravím odíď. Naposledy ťa varujem, odíď! Som presvedčený, že robíš nenapraviteľnú chybu. Herecká práca. Od koľkých náhod a okamihov často závisí. Keby som si napríklad nebola vtedy v roku 1945 prečítala inzerát v novinách, že divadlo hľadá nové tváre a vypisuje konkurs. Kto vie, čo by som dnes robila? Alebo by moja od detstva silnejúca láska k divadlu aj tak našla svoju cestičku k uplatneniu? Záhorie. Dedinka Čáry, kde som sa narodila, je dnes taká istá ako kedysi. Na vlak bolo treba ísť dlho peši a divadlo bolo dlho iba nedostupným snom. A predsa aj tak po úspešnom absolvovaní konkurzu som sa k nemu dostala. Bez akejkoľvek predbežnej prípravy. Za to však s obrovskou chuťou čosi dokázať, čosi sa naučiť. Potvrdiť, že divadlo je naozaj môj život. Zastrelil sa. Spomienky, návraty. Treba ich. Treba sa občas zamyslieť nad tým, čo za nami zostalo. Pre herca zdanlivo málo, skoro nič. Pár pomaly žltnúcich fotografií, recenzií, kritík. Ale ten pocit, že som v spojení so stovkami ľudí, to pretrváva vo mne verečke. A verím, že aspoň niekedy aj v divákoch. Veď pre nich je určené všetko, čo robím. Ja, kvapôčka tej veľkej ľudskej rieky života. Práve dnes a v tejto nádhernej dobe. Prezident Československej socialistickej republiky Gustáv Husák vyhlásil dňa 1. mája 1979 za národnú umelkyňu zaslúžilú umelkyňu Máriu Procházkovú Kráľovičovú, členku činohry Slovenského národného divadla v Bratislave, za vynikajúce herecké majstrovstvo.